Dobrý deň, vítajte pri nasledovanejšom PC magazíne, kde si dneska povieme o tejto novej, kvalitnej, super odmotorizovanej základnej doske. Zdôrazňujem motorizovanú, lebo má tu trojitú motorizáciu. Máte tu aj kvalitné prepínanie. Prepínanie medzi neviem čím. A samozrejme nesmiem zapomenúť aj na tieto veľmi kvalitné videoporty, ktoré si môžete strčiť napríklad tak do prdele. Taktiež si v tomto dieli povieme o veľmi kvalitnej cievke, ktorá udrží celú základku aj so záťažovým testom. A keď sa vám to dosere, môžete aspoň tieto kvalitné medené káble predať a získať pekný balík. Táto kvalitná doska, ako vidíte, nie je žiadny šunt, ale je to kvalitná značka, je to Tesla. Tiež vám ukážem kvalitu novej protinárazovej technológie. Ak vám to nestačilo, tak dám ešte jeden test. Jak vidíte, táto super motorizovaná doska vydržala na 99% v našom záťažovom teste a ako môžete vidieť, vydržala aj kvalitná motorizovaná jednotka. Ak využijete našu veľmi kvalitnú a jedinečnú ponuku, akciu, tak v tejto nádhernej doske vyhráte aj, dostanete veľmi kvalitný CRT monitor s botou vnútri. Ako môžete vidieť, tak aj tento monitor uspeje v našom záťažovom teste. Prvú časť našeho záťažového testu tento monitor prežil a tak si vyskúšame druhú. Už ste si určite všimli, že tento monitor je shit, tak sa na to vyserte a kopnite to do prda. Už by som skoro zabudol na naše patentné držiatko, ktoré sa dá využiť na veľmi veľa spôsobov. Vidíte túto nádhernú čínsku topánku? Pravým machom obrastenú, kvalitu pravú dovezenú z Číny. Možno mi neveríte, že to je z Číny, ale vážne to je z Číny. Po niekoľkých záťažových testov, ako môžete vidieť, sa z kvalitnej motorizovanej základnej dosky stala veľmi kvalitná motorizovaná karbobrúska. Kebyže sa vám náhodou stane toto. Moja karbobrúska! Tak pre tento prípad má naša karbobrúska zabudovaný nový skvelý vodotesný systém, ktorý vydrží všetko. Pomaly sa blížime ku koncu, ale nezúfajte, na budúce si povieme niečo o tomto veľmi novom, kvalitnom magnetickom motorizovanom ventilátore.